Vynaliezavý vysokoškolák dostal bláznivý nápad. Auto prerobil na bazén. Kúpil som staré auto, funkčne, len je trošku hrdzavé, má najlepšie roky za sebou a dostalo novú šancu. 21-ročný vynálezca z Lehoty pri Nitre zaň zaplatil 200 eur. Z pôvodného auta nechal len karosériu, kolesa, čelné sklo a zrkadlá. Ľútosť musela ísť bokom. Auto s odpilenou strechou a plné vody mu teraz parkuje na záhrade pri dome. Nikdy som doma nemal bazén a chcel som mať nejaký originálny. Oveľa jednoduchšie by bolo teda bazén kúpiť v obchode a postaviť ho, nafúkať ho tu na záhrade. Keď chcete pod ním podkosiť, jednoducho bazén otlačíte, pokosíte a auto vrátite späť. No nafúkovací bazén neotlačíte, aby ste mohli pod ním podkosiť. Motor aj sedačky, ktoré nepotreboval, rozpredal a peniaze z predaja súčiastok použil na to, čo potreboval na originálny bazén. Vyhral sa najmä s tesnením a fóliami, aby voda nikam neunikala. Je tam napojená filtrácia na bazén, má to ohrev. Voda dokonca podsvietená. Do auta sa zmestí 2000 litrov vody. Kúpať sa tam naraz môže 6 ľudí. Bazén do garáže neplánuje vynaliezavý mladík zaparkovať ani keď sa schladí. Zapojím ohrev, bublinkovač a bude to ďakuza. Z Lehoty Monika Koleková, televízia Markíza.